Modely na prehliadku? Pripravené. Dievčatá ich práve chystajú. A ja keď raz budem slávna spevačka, budem nosiť iba takéto šaty. Slávna spevačka, hovoríš? Vieš, ja som tu len dočasne. To, že ako žena nemôžem riadiť obchod, nie je fér. Potrebujeme prosperovať a nie bojovať za práva žien. Vy ste veľmi múdry a prezieravý muž. A veľmi dobre viete, aký vrtkavý dokáže byť život. Nech sa nášmu prvému obchodnému domu darí. Televízia Markíza vám prináša strhujúcu rodinnú ságu o veľkých túžbách. Aj pre nás bude veľkým trápením, keď bude tento podnik jesť mrzák. Trpkých sklamaniach. Chcel som ti len pomôcť. Prečo? Lebo som chrypel? Aj osudovej láske. Zažila si už niekedy rande, na ktoré by si myslela ešte dlho potom? Ešte rýchlejšie. Tak poďme ešte rýchlejšie. Zamestnanci. S takými si v Nemecku vieme veľmi rýchlo poradiť. To je politika, Leopold. Robíme biznis, nie politiku. Mal by som pre vás jeden obchodný návrh. Nový slovenský dobový seriál. Od vás si kúpim čokoľvek. Ja vám aj čokoľvek predám. Dunaj. K vašim službám. Od 10. januára na Markíze.